má 3 ciele. Postaviť si dom, naťažiť čo najviac železa a surovín a nájsť väznicu, teda pôjde. A možno keď tak aj mať full iron brnenie. Hop. Rozkraftíme si to všetko. Tak, crafting. Hop. Rompáč. Tak poďme sem radšej, však čo pôjdeme, keď toto máme. Naťažíme si tu trochu. Nie veľa, lebo potom keď tak kamenitným si naťažíme. Hop. Dobre. Naťažíme si takto. Tu by mohla byť aj naša blízko. Údolie. Možno keď tak sa pozrieme ešte hore, čo bude, ale tu na začiatok to bude dobré. Lebo chápete, proste dole to je to skryté, žiadne stavanie, keď tak. A proste pohoda. Dobre. Máme kamene, takže si vykraftíme základné veci, takže kamenná lopata, to sa bude hodiť, keď niektorí si myslia, že to je zbytočné, ale až tak zbytočné to nie je, to celkom v pohode. Takže takto by sme to mali. A čo tu ešte ideme? Poďme sa pozrieť hore, že či tam nie je teda tá väznica. Celý leto tam je lúpa. Tak ja neviem, či sa väznická, tak pôjdeme tam. Takže už máme jeden cieľ technicky splnený a to je na väznicu. Takže poďme ďalej. A uvidíme, čo ešte nájdeme. Inak dajte prosím like a odber. A poďme na to. Ešte zabijem prasa, lebo proste, no tak prasítka. Joj, vy moje zlaté. Tak. A Peťa musím dnes niečo užiť. Hej, len takže vegeta. Dobre. Poď ďalej. Co hodím to? Dobre. Pozriem. What? Dobre. Prvý dom, nič. Božice. Čáme si postel. Hop. Dobre. Čo ako? Padali meteority alebo bomby? Čo to padalo? Dobre. A toto je dobrý. To ešte je. No, dosť dobre to tu vypadá. Proste tak. No však toto je krásne. Tak, nič teda, tam je pillager a post. Neviem, či to vidíte. Dobre, no. No. Však tam je trošku veľa. Dobre, tak to necháme tak. A ideme sa pozrieť teda sem niekam. A tuto to vypadá pekne, že pozrite. Toto je pekné, tu sa zabývam, presne tuto. Takže trošku to tu vyťažíme. Páni, máme to tu, pohoda. A teraz, ako si to postavíme? Dobre, tak toto si rozkraftíme. Toto ešte zatiaľ nie. Zobral by som to tak, že toto bude podlaha a bude to taký maličký domček veľmi. Počkajte. Hop, hop, hop. Toto bude
Tak. A toto už len takto ľahko dokončíme. Dobre, máme to. Ideme sa pozrieť donútra, aké to je. Pohoda zase. Taký domček malý, však čo tu chce mať. Pec, crafting a posteľ. Crafting. A dobre, ešte ideme urobiť strechu vlastne. Strechu by som spravil počkať. Z tohto kebyže, ja neviem, či to nebude hnusné. Ja to radšej spravím z dubového, lebo nechcem to moc robiť z brezového, keď sú biele steny a to by bolo také nejaké dobre. Takže poďme to spraviť. Dobre, pohoda. Ešte toto zničíme. To musí byť pekné, to nemôže byť takéto. Hop, hop. Sem dáme takto krásne schody. To bude pekné. A takto ich zahneme. To bude dobré. Úplne. Hádame to sem treba. Dobre. Ideme doma. Vypadá to tu hrozne, ale to je jedno. Ideme si vykopať náš dol. Sme na úrovni 76 až nepojem sem nižšie. Takto, dobre. A uhlie. Poďme sa pozrieť. Tak. Poďme pekne dole. Nech máme a z toho uhlia si potom spravíme torčky a pôjdeme pomaly na úroveň na železo proste. Nie. Takže máme dom, našli sme väznicu, máme dom a ešte potrebujeme mať aspoň trochu železa. Takže vykraftíme si pec, aj keď neviem, na čo mám teraz, keď uhlie máme, ale to nevadí. To sa hodí. Robíme si rovno torčky. Zatiaľ sem to bude stačiť. Ešte ideme naťažiť drevo na rebríky, lebo nechce sa mi robiť schody. To je zbytočne zdĺhavé. Máme nejaké drevo, dámy a páni. Rozkraftíme si ho na tieto vecičky, potom ešte na palice. Robíme si z toho rebríky. Možno nám vystane, aj keď pôjdeme na diamanty. Neviem. Hop, dobre, 30 to bude, jak tak stačiť. Ešte si spravíme dvere. No hej, prečo nie proste? Tieto si hodíme do pece. Poďme spať ešte cinema. Dobre. No tak čo? Ideme si vypiecť steak.
Dobre, poďme na to. Ešte... Jaj. Iba 2? No. Dobre, to vystačí. Zoberiem si crafting a keď tak si vycraftím. Potom však mám dosť veci. Tu by to malo byť. Asi, hej, dobre. Poďme. Takže tu by sme už mohli začať. Tak, ešte takto. A poďme pomaly dole. Toto je čo? To nemyslíte vážne? To nemyslíte vážne? Kamo. To čo je? To je jaké dobré. Tak počkaj. Takto si nechám takto tu. Opatrne. Si to označím tak. Ja si to takto... Budem vedieť, že to tu je. Je tu ametýza tak. Ešte tam moc nechcem chodiť, lebo ja, jak sa poznám, tak by som tam umrel na jedného zombíka. Takže pôjdeme takto. Len musíme sa dostať od tej guli, alebo čo to je, kupoly. A železo! Yes! Naše prvé. Hop, poďme ďalej. Tak, ešte trošku nižšie. Bo sme na 18, 17, 16 a 15. Osvetlíme si to tu a poďme ťažiť. Zase sa tá lopata hodí, už to hovorím tretíkrát. Vám povedať. Kamu, ako páči sa mi to, ale takto na to naraziť, to je trošku kruté. Ako není, ale ja to dám takto a idem to kopať sem napríklad. Zase z toho robím zbytočne katakomby. Ale to čo? Skúsim takto na random. Kamo, tuto už máme. Ale nie. Kamo, dobre. Idem ho zabiť, idem. Ja si tu pripravím takto, keď takže dám len blok.
Ja viem, že robím takéto blbosti kvôli pavúkovi, počkajte. Čo už? Ja sa bojím. Ukáž, teraz na to len ja došťahnem, dobre. Hop. Dobre, a to... Au, to mám v sebe. Dobre, to... Jaj! Nie. Dobre, je tam zabednený. Skoro sme umreli na pavúka. Tak to nič. Tak bude tam navždy. Navždy. Dobre, tak bude inou cestou naliakať. To je napríklad takto. No, dobre. Železo nie. Nejaké doly. Áno. Ja teraz nechcem doly. Chcem teraz železo. Železo tu nie je. Na čo by tu bolo železo? Takže dámy a páni, čakal som, kým sa mi vypečie železo a za tú dobu som si to ešte spravil takto trošku, že farmu, že začnem tu trošku pestovať. Prečo nie, proste tak tu mám nejaké veci, málo ich tam mám, aj to nevadí, to postupom času vyrastie a budem ich mať viacej. Takže tak no. Ďakujem za sledovanie tohto videa. Dajte prosím like a odber, napíšte nejaký komentár. Čaute.